Ahojte priatelia, naši fanúšikovia, nadšenci technológií, pozrite sa, pri čom stojím. Tí znali určite vedia, že toto je najnovšia Toyota Mirai. A toto auto je výnimočné. Nielen tým, že aktuálne tento model je prvý a jediný na našom slovenskom trhu, má najazdených už s našimi 10 kilometrami 60 kilometrov, ale toto auto je výnimočné niečím iným. Nie je to klasický pohon na benzínový alebo naftový motor, nie je to plug-in hybrid, nie je to ani elektromobil, aj keď šťastie by sa dalo povedať, ale je to auto na vodíkový pohon, alebo auto vodíkové. Čo to znamená v praxi? Jednoducho, toto auto má podľa našej redakcie pohon budúcnosti, alebo technológiu, ktorej v budúcnosti najviac fandíme. Počas videa sa dozviete prečo, ale prvé, čo vám chcem ukázať a upozorniť vás, a možno ste si to už všimli, pretože toto je trošku statické video, auto máme fakt iba na pár hodín, na pár kilometrov, takže nestihli sme žiadne prejazdy, napriek tomu si myslím, že sa oplatí toto video pozerať, ak chcete vedieť, čo také vodíkové auto ponúkne a naše prvé dojmy. Jednoducho, ja by som začal dizajnom. Je to krásna limuzína, ktorú si budete chcieť kúpiť kľudne, ak aj jazdíte na nemeckých prémiovkách, napríklad BMW Radu 5, Mercedes-Benz triedy E a podobne. Ja by som povedal, že to je teda nie aj parametrov, je to ešte dokonca väčšie auto. Takže ten dizajn je naozaj vydarený, to auto pôsobí majestátne aj v tejto nádhernej modrej farbe. Predná maska absolútne taká futuristická, ale nie prehnaná. Pretiahnuté predné svetla mi v tomto prípade vôbec neprekážajú, skôr naopak sa mi páčia. Celý dizajn auta spredu, zozadu, z akékoľvek časti je nádherný. Ešte aj disky kolies sú výnimočné. Jednoducho bude sa vám páčiť. A to nie len zvonku, ale aj znútra. Určite mnohých z vás nápadne otázka, ako takéto auto tankujeme, alebo ako do neho dostaneme tú energiu na pohon. Keďže ide o vodíkové auto, tak tu máme nádrž podobnú tej, akú máte pri benzínovom alebo naftovom aute. S tým rozdielom, že tam nevcháte pištoľ s týmito palivovými hmotami, ale prídete na čerpaciu stanicu vodíkovú a jednoducho pripojíte hadicu, alebo ako to nazvať, k tomu autu. Trošku to pripomína tankovanie plynu a jednoducho načerpáte vodík. Žiaľ, momentálne nemáme na Slovensku jedinú čerpaciu vodíkovú stanicu a do tohto auta si na Slovensku, a dá sa povedať, nedostanete nič. Ale najbližšia je 100 km vo Viedni, takže to je pomerne blízko, minimálne pre tých ľudí, ktorí sú z Bratislavy a okolia. Ale mám pre vás skvelú správu, pretože do konca roka sa plánujú na Slovensku vybudovať dve vodíkové čerpacie stanice. Takže kto sa pre toto auto rozhodne, tak si myslím, že neurobí úplne zle, pretože dostane auto úplne novej generácie, auto budúcnosti a bude ho môcť naplno používať aj na našich cestách. A ako to celé funguje? Už sme si povedali, že do tohto auta čerpáte vodík. Na to, aby sme my mohli s týmto autom jazdiť, potrebujeme elektrickú energiu. Tá sa uchováva v batérii pod zadnými sedadlami, zhruba na tej úrovni. Ináč kufor je tu pomerne malý. No a do tejto batérie tú elektrickú energiu si v tomto aute vyrábame. Takže napríklad na rozdiel od elektromobilov, ktoré nabíjate, tak tu si tú elektrickú energiu vyrábate. No a na to, aby sme si vyrobili elektrickú energiu, tak na to slúžia palivové články. No a tie sú umiestnené tu pod prednou kapotou. Takže ak raz prídete k nejakému majiteľovi Miraju a otvorí vám prednú kapotu, tak prosím vás, nechváľte mu, že wow, ten motor je krásny. Hej? Pretože má to kryt, ktorý vyzerá ako kryt motora na bežných autách. Jednoducho povedzte mu, a to tým ho dostanete podľa mňa, wow, perfektne sú tie palivové články prekrytované. V palivových článkoch sa vyrába energia. Zmieša sa vodík so vzduchom, ktorý si samozrejme auto nasáva z prostredia a vyrobí sa elektrická energia. Čo myslíte, čo je odpadom tohto chemického procesu? Je to voda. Nebudem vás dlho napínať. Jednoducho je to voda. Ten chemický proces, ktorý tu prebehne, vyrobí energiu, poháňam elektromotor v zadnej časti, takže máme tu vlastne zadný náhon toho automobilu. No a keďže voda neškodí životnému prostrediu, tak toto auto je CO2 neutrálne a toto auto netvorí žiadne emisie. Vodu, dá sa povedať, polievate cesty, je to možno aj na dobro veci,
Prebežne sa tá voda vlastne z auta dostáva preč. Aj to vám ukážem, kde to je. V podstate v tejto časti pod autom, toto auto nemá výfuk tým pádom, samozrejme, sa vylieva voda, ktorá je teda odpadovým materiálom toho chemického procesu. No a je tu aj zaujímavé tlačidlo v interiéri Toyota Mirai, ktoré má názov H2O. Podľa mňa ste doteraz v živote nikde nevideli tlačidlo s názvom H2O v aute. No a to je na to, keď napríklad s týmto autom pôjdete do svojej garáže, tak tú odpadkovú vodu si predtým, ako vôjdete do garáže, vylejete. Ešte možno k tým palivovým článkom, je ich tu 330. No a dokážu vyrobiť energiu pre elektromotor s výkonom 172 koní. Interiéri Toyota Mirai sa budete cítiť absolútne luxusne. Môžete sa nechať obklopiť modernými technológiami a displejmi. Samozrejmosťou je plne grafický displej pred vami, ale aj hlavný displej multimédií, ktorý má 12,3 palcov. Okrem navigácie a nastavení celého auta, máte možnosť rozdeliť obrazovku na dve časti, a to dokonca tak, že ktorá časť vám vyhovuje bližšie k vám. Napríklad ja tu mám pri sebe teraz informácie o akumulátore, o spotrebe, o histórii jazdy. Samozrejme, nás zaujíma obrazovka monitoru energie. Tu budete veľmi radi sledovať, keď si toto auto kúpite. Jednoducho vidíte, ako kedy fungujú palivové články, kedy čerpajú vzduch, kedy vlastne berú vodík z nádrže, kedy vyrábajú energiu a dobíjajú akumulátor, ktorý má mimochodom kapacitu 32 kWh, čo je naozaj úctihodná kapacita na takýto typ auta, kedy poháňa elektromotor nápravu. Jednoducho všetko to tu vidíte, v histórii jazdy vidíte spotrebu, ale spotrebu vidím aj tu na palubnom počítači, ktorý si ovládam na volante. Ja tu mám aktuálne dojazd 313 km, a nebolo pravdepodobne auto tankované alebo teda čerpané doplná, pretože od toho, ako začalo jazdiť, je prejdených teraz, keď sa pozerám na palubný počítač, 55 km. Takže auto len čaká na prvé čerpanie vodíka. My, pokiaľ budeme mať možnosť, vám to niekedy ukážeme, pretože verím, že po týchto prvých dojmoch budeme mať možnosť aj do Toyota Mirai sadnúť na dlhšie, na týždeň, ísť ju čerpať a viac sa s ňou zžiť. Keď si sadnete do Toyota Mirai, tak vás prekvapí absolútne ticho počas jazdy. Ak ste už sedeli v elektrickom aute, tak jednoducho toto nebude pre vás žiadnou novinkou. Ak nie, tak budete naozaj milo prekvapení. Ja tu počujem trošku zvuky spredu, ktoré mi pripomínajú, alebo nie že pripomínajú, ale pravdepodobne mi dávajú vedieť, že tie palivové články fungujú. A keď zvýšim akceleráciu, je to také hlasnejšie, ale je to zaujímavý zvuk, vôbec vám ten zvuk neprekáža, a naopak zvyknete si, je úplne iný. A musím pochváliť podvozok, pretože toto auto je mimoriadne komfortné, nielen vyzerá ako limuzína, nielen sa tak dobre cítite v interiéri, ale jednoducho aj počas jazdy cítite, že absolútne perfektne tlmi nerovnosti, sedačky sú pohodlné, klimatizované. Jednoducho toto je auto, ktoré stojí za tie peniaze, ktoré si Toyota pýta. Dokonca keby ste si kúpili takéto auto prémiovej značky, nemeckej nejakej, tak určite si priplatíte 10 000 eur za podobnú výbavu. Tá cena Toyota Mirai nie je zlá. No, ja som prešiel zhruba 15 km. A idem prejsť ďalšie kilometre. Moja priemerná spotreba je 2,39 kg na 100 km. No úprimne, pri elektromobiloch to meriame v kilowatthodinách na 100 km. Tuto máme vlastne v kilogramoch na 100 km. V bežnom aute to máte v litroch na 100 km. Jednoducho musíme si zvyknúť, že aj tie technológie a pohonu, ktoré prichádzajú do automobilov, prinášajú úplne iný pohľad, aj iný komfort. Baví ma sledovať tú infografiku toho celého pohonu tohto automobilu, pretože vidím, ako sa tu nasáva vzduch, ako sa vypúšťa voda, kedy sa vypúšťa, kedy čerpám z vodíkovej nádrže, kedy nabíjam akumulátor, kedy vlastne poháňam elektromotor z toho akumulátora alebo priamo tými palivými článkami. Je to naozaj zaujímavé toto všetko sledovať, pretože bežne to v aute nevidíte.
Čo by ste povedali, koľko si Toyota za auto s technológiou vodíkového pohonu pýta? Pre mňa to bolo milé prekvapenie, pretože cena začína na 62 990 eur a to už je naozaj vynikajúco vybavené auto a keď si chcete dopriať absolútne plnú výbavu aj s prémiovými paketmi, kde dostanete všetky možné technológie, asistenčné systémy a podobne, tak vás to auto vyjde 73 990 eur z DPH. Ak vás zaujíma, že vlastne koľko to stojí prevádzka takéhoto auta alebo ako dlho trvá čerpanie vodíka, tak vodík načerpáte za zhruba 2-3 minútky, aj keď som to ja osobne nerobil, ale takýto by mal byť ten čas. Takže je to ako bežné tankovanie benzínu alebo nafty. No a toto auto má dojazd 650 km, takže naozaj pomerne dosť, keď máme tú vodíkovú čerpaciu stanicu vo Viedni, tak si treba dať nejakú rezervu aktuálne 200-250 km, aby sme tam išli načerpať. No a samozrejme tešíme sa na to, keď to bude už na Slovensku. No a zhruba tá plná nádrž vás vyjde pri aktuálnych cenách 50 eur a keď sme to prepočítali, tak zhruba 100 km vás vyjde na úrovni 8 eur. Oproti elektrickým autám je tá prevádzka alebo jazda a náklady na 100 km sú vyššie. Na druhú stranu je to ekologickejšie auto a určite cena vodíka pôjde nižšie. Určite je dobré spomenúť aj fakt, že v tomto aute nechýba ani head-up display, ktorý je naozaj obrovský. A zaujímavé je, že máte k dispozícii aj elektronické spätné zrkadlo, ktoré si ale jednoduchým pohybom zmeníte na klasické zrkadlo, ak vám to nevyhovuje. To je dobré napríklad, ak vám niečo veľmi cloní za zadným oknom, jednoducho dáte si kameru, ktorá je pod znakom Toyoty vedľa cúvacej kamery. Je to také zvláštne. Pozrite si to na videu, sú tam dve kamerky, no jedna slúži ako kamera spätného zrkadla. Takže aj toto všetko dostanete v tej cene Toyoty, ktorú som vám povedal. Úplne plná výbava, 73 990 eur. A tá základná, ktorá je ale nafulovaná takmer na mnohých veciach, za ktoré si inde musíte priplácať, tá stojí 62 990. Ja som rád, že Toyota s takýmto autom prišla aj takto odvážne na Slovensku. Ja verím, že nájdu sa medzi vami ľudia, ktorí nad tým minimálne budú uvažovať a možno si toto auto aj kúpia. Ak si ho kúpite, nebudete ľutovať, pretože je to moderné auto, plné technológií, no a ten vodíkový pohon naozaj je niečo, čo môžete ohurovať vašich kamarátov, môžete sa s tým zoznamovať a keď ostatní budú nad tým autom len rozmýšľať, vy si už budete kúpať možno ďalšiu generáciu a budete v tom úplne ako doma. Ak sa vám toto auto páči a toto video, sme radi, pretože chceli sme vám priniesť také prvé dojmy z tohto automobilu, aj keď teda viac také statickejšie. Ja som reálne nadšený, lebo je to veľmi luxusné auto zvonku, znútra. Plné technológie, nechýba tu nič, ani adaptívny tempomat, asistenčné systémy, aktívne držanie v jazdných pruhoch, jednoducho je tu veľa technológií a zároveň máte doslova technológiu budúcnosti, pretože vo vodíku je naozaj podľa nás a redakcie Techbox budúcnosť, pretože je ekologickejší, aj keď v súčasnosti drahší ako nabíjanie elektromobilu. Ahojte a vidíme sa pri ďalších videách.